Čo to chceš? Operácia super kurvy. Chytíš. Aj tam máš čínske znaky, Robko. Ja ti to budem krájať. Vidíš, efektívnejšie. Počkaj, nech nadrezáva. Dobre, dobre. Na kameru, na kameru. Naopak. Na kameru to nadrezávaj. Sme tam. Keď sa naši chlapci oprú do puku, sme tam. A už mení farby, máš zebru pojebanú. Prechod pre chromy, pre chodcov. Aká pekná. Aká oni taká priesvitná táto? Tak sa riadne bojí. Prečo? Neviem, oni má sa čoho fakt. Ty len botávka, ty by začneš aj takto a čo. Fajči ma aj zvolačku, si to tým obkrúčime, sa nebude ani potiť, ani šmíkať. No, taký zolačka sa ti asi nebude šmíkať. Ani potiť. No, mi dajte. To si už aj mu zlomili hokejku? Také... Štefan, daj. Také slovo? Hej, no. Počúvaj, izolačku mu tam z druhej strany nakrútime, Neviem teraz, vieš? fakt neviem, keď som triezvy. A čo si chcel, Štefan? A teraz, počkaj, teraz, keď to ukončíš, nadpojíme a prebehneme pásočkou. Daj, ty si to zahodiť? Tu bielu daj teraz, nie? Fajky. Ten vrch, ak myslíš. Čo bielu? Tu Nie, veď to dokončíme celé. Fajky, kde máš počkaj, hokejku? teraz? Fajky, kde máš Teraz hokejku? sa tam nadpoj. No, Z tejto strany, naopak som ti to dal. Kde máš hokejku? No. No a ten spoj, počkaj, ti prebehnem páskou. Máš aj ty izolačku? Nie, touto, aha, x12, je to originál. Počkaj, kde je ten spoj? A musíš presne nadpojiť tam. Jeba.